Žiaci umeleckých škôl súťažili v Nitre prvýkrát v hre na elektrickej a basovej gitare. Medzi mladými ľuďmi je nástroj čoraz populárnejší. Na Slovensku sa naň učí hrať celkovo vyše 11 000 žiakov. Adam Kozelka má 15 rokov. Odmala hrával na husliach, toho však nebavilo a tak siahol po elektrickej gitare. Jeho talent ocenili aj porotcovia na celoslovenskej súťaži. Na gitaru hrávala sestra, keď ja som mal 9 rokov, potom s tým ona prestala, tak som si zobral jej gitaru a začal som sa učiť a takto som to dotiahol. Vždy môže byť lepšie, ale nehnevám sa na svoj výkon. My sme sa snažili dbať aj na to, že nie len tie gitarové, ekvilibristické hodnoty, ale celkovo, jak je vybavený aj muzikálne. Aby tam bola aj tá muzikalita, ten prednes, agogika a dynamika, vôbec, aby to naozaj boli tie kritéria toho vyššieho levelu. Radoslav Pšenka zase zaujal najviac spomedzi gitaristov nad 16 rokov. Nečakal som až takých silných superov. Hralo sa príjemne. Hral som ako prvý, takže troška to bolo ťažšie, ale nakoniec sa to dalo. Hrať na gitare sa na Slovensku dá na 350 základných umeleckých školách. Či už klasickej, elektrickej alebo basovej gitare sa v nich venuje vyše 11 000 mladých ľudí. A nie sú to len chlapci. Aj na nitrianskej súťaži označila porota za najlepšiu hru na basgitare tú, ktorú predviedla Laura Jašková. Atribúty pre basistu je mať dobrý rytmus, čiže to sme hodnotili, potom dobrý tón a dobrý výber tej skladby. Bola som troška vyklepaná, ale v pohode, dalo sa to. A spoluhráči boli veľmi dobrí, tak ťažké všetko. Bola tam ešte jedna dievčina veľmi šikovná, to sa mi tiež páčilo. V súťaži žiakov základných umeleckých škôl v hre na elektrickej a basovej gitare dosiaľ v okolitých krajinách neexistujú. Aj preto by sa už o rok mali v Nitre stretnúť mladí gitaristi na medzinárodnom podujatí. Jana Obrancová, RTVS.